Tak ďakujem a prajem vám dobrý deň. Vzhľadom na to, že pán Horavec je prísny, ale spravodlivý, tak by som vám chcel poprosiť o maximálnu pozornosť, keďže som mal nachystaných asi 12 slajdov. Berte to teda ako nejakú upútavku na film a poďme naozaj rýchlo. Prečo sa musíme baviť o alternatívach k súčasnému usporiadaniu finančného systému? Preto, že to, čo sa v súčasnosti deje v eurozóne, nie je dlhová kríza, ale je to kríza monetárnej politiky a sú to následky zlého manažmentu štátneho monopolu na produkciu fiat peňazí. To, že to je tak, vidno na tejto krivke, na týchto krivkách, ktoré ukazujú vývoj úrokov u jednotlivých krajín eurozóny za posledných 20 rokov. A vidíte, že 10 ročie po vzniku eura sme si žili v nejakej ilúzii, monetárnej ilúzii, kedy sme predstierali, že Grécko môže mať rovnaké úroky ako Nemecko, a rovnako nízke úroky môže mať aj Írsko, Španielsko a iné tzv. Prasiatka, ako ich nazývame. Mohli sme to predstierať iba vďaka tomu, že štát mal monopol na peniaze a že štát umelo držal tie úroky tak nízko. Pred dvoma rokmi, keď som bol v podobnom paneli na takomto istom podujatí, som ukazoval túto schému, tedy ten padnutý horolezec, to bolo Grécko. Dva roky záchranárskych prác, dva roky používania verejných zdrojov, dva roky zostrojovania eurovalu a iných protipožiarných opatrení vedli k tomu, že v tej trhline sa nachádzajú už tri krajiny, čiže Grécko, Portugalsko, Írsko. Taliansko do tej trhliny takmer padlo minulé leto a bez toho, keby ECBčka nezačala nakupovať ich dlhopisy, tak by sa tam ocitlo tiež. A už to v súčasnosti visí na jednom horolezcovi, ktorý je Nemecko. Všetci dúfame, že teda ten horolezec nemá pri sebe nôž, ktorý by sa odrezal od toho lana. Keďže euroval je prázdny a európske banky sú závislé na európsky súkromný sektor je závislý na bankovom financovaní, na rozdiel od súkromného sektora Spojených štátov amerických, ktorý sa tam financuje najmä cez dlhopisy, čiže Európa je extrémne závislá na priamom financovaní od bank a preto európski politici sú extrémne citliví voči tomu, čo hovoria banky. Tak sme sa dočkali obrovskej intervencie zo strany Európskej centrálnej banky, obrovskej injekcie likvidity, ktorá pristáva na zadku bankového sektora. V tej injekcii bol 1 bilión eur. A 1 bilión sa zdá byť také abstraktné číslo, aby som to približil, je to 3000 eur na každého, kto tu sedí, 3000 eur na každého obyvateľa eurozóny. Samozrejme, ECBčka to nerobí len pre ten bankový sektor, ale dúfa, že časť tej injekcie sa dostane nakoniec aj im späť do zadku, teda časť tej injekcie podporí dlhopisové trhy jednotlivých krajín. Tá injekcia likvidity viedla k tomu, že teda explodovala súvaha Európskej centrálnej banky. Znamená to, že teda explodovalo naše riziko, našich daňových daňových poplatníkov voči platobnej neschopnosti bankového sektora, ktorý má splatiť tie peniaze. A zároveň riskujeme to, že teda to euro, ak sa tie peniaze zatiaľ stále zostali v bankovom sektore, ale ak sa dostanú von z bankového sektora do ekonomiky, že radikálne znížia kúpnu silu našich peniazí. Samozrejme, takýto mismanagement alebo neschopnosť kontrolovať poriadne ten monetárny monopol vedie k rôznym rizikám. Asi to najväčšie riziko je hyperinflácia, ktorá má stále relatívne nízku pravdepodobnosť, ale katastrofálne následky. A to, čo sa tvárime, že bude fungovať a čo nás zachráni, ten fiskálny kompakt, obávam sa, je len nejaké prianie. Voliči totiž nie sú nachystaní na to, že by sa vzdali suverenity nad svojimi daňovými alebo dôchodkovými otázkami a posunuli to niekde na nadnárodnú úroveň. Preto ten fiskálny kompakt, ja to volám hra na fiskálny kompakt, bude fungovať len dovtedy, kým sa rozdávajú peniaze. Ako náhle bude nutné znižovať dôchodky alebo robiť iné nepopulárne opatrenia. Čiže modelový príklad, ak nemecký úradník príde do Talianska a povie, že dôchodci v Taliansku pôjdu o 3 roky neskôr do dôchodku, v tom momente sa ten fiskálny kompakt rozpadne. A preto je na mieste otázka, čo potom. Je na mieste otázka, čo v prípade, ak sa rozpadne eurozóna. A zároveň, ja som teraz ignoroval problémy Spojených štátov amerických, ktoré tu už boli spomínané. Čo v prípade, ak ten svet prestane dotovať Spojené štáty americké a prestane požičiavať Spojeným štátom americkým, dnes myslím, že už je to viac než 2 miliardy dolárov denne. A potom
Tak sme sa dostali k alternatívam usporiadania finančného systému v súčasnosti. Toto je strašne komplikovaná tabuľka, takže ju preskočím. Nájdete ju v zverejnenej prednáške na stránke tohto podujatia. Ale v podstate ja tie alternatívy vidím nasledujúco. Tá prvá je, že sa nič nezmení, že dolár bude rezervná mena a euro prežije. Je to možné, avšak v prípade eura to bude veľmi drahé a bude nás to stať veľa z hospodárskeho rastu. 2 minúty. A druhá možnosť je menová reforma. To znamená, že Američania nejakým spôsobom zbankrotujú na svojich dlhoch, premenujú to na nový dolár alebo prepočítajú to nejakým kurzom a viac menej teda zbankrotujú oproti zahraničným veriteľom. Zároveň v Európe to môže byť vytvorenie nejakej formy nového eura alebo nemeckého eura, alebo Nemecko vystúpi z eurozóny, proste nejaký čiastočný rozpad z tej meny. To mi už príde pravdepodobnejší scenár ako ten prvý. Jedným z možných scenárov je opätovné zapojenie zlata do monetárneho systému. Ono to už spomínal prezident Svetovej banky, ktorý povedal, že je možnosť usporiadať ten nový svetový finančný systém tak, že by sme naviazali tie meny na nejaký menový kôš, v ktorom by bolo aj zlato. Ďalšia možnosť je teda úplné naviazanie tej svetovej rezervnej meny na zlato. To znamená, že tá svetová rezervná mena, ktorou je v súčasnosti dolár, by bola 100% krytá a od nej by sa odvíjali potom tie ostatné meny, že čínska mena, európske meny a podobne. Ďalšia možnosť, tá mnou preferovaná, je primerne, čiže spätná privatizácia peňazí. A nechali by sme teda na trh a na tie štáty a na tých obyvateľov tých jednotlivých krajín, ktoré peniaze by si oni zvolili. Ja predpokladám, že by to boli nejaké peniaze, ktoré boli monetárne, by boli kryté tým zlatom alebo nejakou inou komoditou. No a ten posledný návrh, ktorý sa snaží zabrániť aj vzniku hospodárskych cyklov, ktoré priamo súvisia s tým štátnym monopolom, je zlatý štandard v kombinácii s bankovníctvom krytým 100% rezervami. Ale to tu asi nevysvetlím, ale takéto opatrenie má zabrániť vzniku hospodárskych cyklov, ktoré sú priamo naviazané na to, že banky nemusia držať 100% rezervy oproti vkladom obyvateľov. A posledný slide. Prečo zlato? Máme to ako fetiš, alebo je tam nejaký iný dôvod? No, iný dôvod existuje. Zlato je monetárny kov s extrémne neelastickou ponukou, čo znamená, že zlato si veľmi dobre zachováva svoju relatívnu hodnotu oproti ostatným štátom v ekonomike. Ilustruje to tento graf. Ak prepočítame cenovú hladinu Ameriky na zlato, vidíme, že je relatívne stabilná za posledných, teda od roku 1950, trošku klesla približne 80%, ak to prepočítame na dolare, tak vidíme, že narastla tá cenová hladina o 900%. Tak preto zlato, lebo zlato je extrémne dobre uchovala svoju hodnotu a tým pádom sa ideálne hodí na tú peňažnú funkciu. Ďakujem za pozornosť.